Je to tu! Všetko vyzerá tak, ako má byť. Z tohto pohľadu to vyzerá dobre. Arabelka v plnej paráde. Rozdeľovač na mieste, prudárky ešte nie. Veríme, že dobehnú. Dobehli to, zakľakli. 19.80, výsledný čas. Ženy Kuková, ľavý zostrek, hosťovačka z Hrabovca. 18.74, toto je čas. Žien z Kukovej, 19.80, zapisujeme do výsledkovej listiny pre ženy Kuková. Je to tu. Ženy z Kukovej sú na trati, majú tam hosťovanie na ľavej strane z Hrabovca. Snáď to všetko vyjde tak, ako základňa. Poďme rýchlo s vodou dopredu. Devätnásť to nebude. Nebude to lepší čas ako v prvom kole, takže zapisujeme teda NP z tohto druhého kola pre ženy z Kukovej. Obrovská škoda. Rýchla voda zmietla prúdarku na pravej strane. Ľavej strane to ako ustala 22.